Prajeme dobré ráno. Jožko začína so Štefanom. Teda začína, pokračuje. Upratuje vršaky. Ide si premazať rameno hore. A my s Marekom pomaličky ideme vyššie. Máme tam takú kalamitu 30-ku, vyšlo ďalšie oko na LKT-čku. Tak pôjdeme to robiť. Dnes nám budú aj odvážať. Tak sa nám to tu trošku uprace. Namazacia minútka a môže ísť Jožko robiť. My s Marekom ideme tiež. Tu hore by malo byť 30 kubičné oko. 3-4 smiečky sú tam také pekné. Tak som zvedavý, čo to bude. Veci mám nachystané, berem hore a idem pomaličky na to. Skúsime to tady to stiahnuť, tu je jeden peň, tak snáď keď Marek si bude nadchádzať vyše, ten peň to podrží a vyťahneme to, aby sme tú mladinu nezrušili. Až by to chcelo preskočiť, tak to hneď zarežem na 12, alebo jak bude treba a potom príde preto. Ale ja si myslím, že to by mohlo podržať. No, a som tu, ale nám to tu popapal. Máme spravené X-ka, toto je ešte staré X-ko z minulej kalamity, čo bola táto, no a už to pokračuje ďalej. Ale máme tam ďalej Nabuku. Tuto hore je ďalšie X-ko, na tomto smreku je ďalšie, tu Nabuku, čiže celé toto oko. Budeme musieť trafiť. Sem. Tak poďme volačo vyskúšať. Čo? Presne na teba je. Nevadí.
akože ten prvý amatérsky čistý, aj keď videl mám spravený tam a on mi išiel tam. Ja som z toho Tatar. Tane? No, už tu máme aj Jožka. Tak už tretie zapnutie Jožko odťahuje, dve sme spravili s Marekom. Ide to tady okolo toho pňa, jak som vám ukazoval, takže je dobré. No a pomaly makáme. Pomaly, ale isto potíme.
Choď. Pomaly to ubúda. Hej, uvidíme, kde ich intepne odtlačia ďalšie. Neviem ti povedať. Neviem. A pekne to vyhodilo lano od toho neho. Aspoň tieto budeš mať bližšie. Čo ide mala teraz dva. No teraz ma tu čaká táto nádhera. Za ním pôjde hneď tento. Ale idem si asi nabrúsiť pilku. Lebo už mi to háče do strany. Možno aj to uvidíme. Ale hlavne tie zúbky sa mi už nepáčia na nej. Ako, nie je to nič strašné, ale táto strana je trošku chytená a podrezuje mi pod jednu stranu. Ak to nie je také, ako by som chcel. Aj keď no, ešte dve brúsenia a hotovo. Mám starý. Už by som to mohol vytriediť. Hej, Dino, Dina, Dina, zaspíva tu aj Džedžina. Už ku posledku, keď mám takéto tenké zuby, tak nečahám každú stranu 3 razy, alebo toľko, čo som začal prvý, ale pozerám sa už na čiarku a snažím sa zuby dobrúsiť tak, aby boli rovnaké vzdialenosti. Nie pri všetkých sa to dá, samozrejme. Dina, Dina. All right.
47 metrov. Krása. Tie boli ešte zdravé. Taká furka na pile by sa stratila. Konko! Štič má 37 metrové kusy do pochaban. Na. Dobre, ten by ste tiež mohli zvolať za sem. Ten jak stojím, že? No. Je s tento zapnúť, hlavne upracovať aj na bok. Mne je spravilo kokotinu. Tento bol vyššie, že? Opušte. Ten je vyššie. Ja viem, tento, že bol vyššie, sa pýtam. Nižšie bol. Pod ním bol. Tak áno. Dobre, takže tento by nemal pánu náš. Nemal by. Alebo keď tak len vršak, že sem padne. Krásne to vyhodilo. Mohlo by to ešte od neho odhodiť. Prežil, prežil. Dobre. Dúfam, že som zarezal. Ach, nie. Už nemôžem, čo si mali, ja už tu nemám zuby. A už v aute máme len na malú. Není sú. Hej, ja som bral Viome a ona mi hovorila, že posledné 3 alebo 2 kusy mi dávala. A však Marek dneska asi ako jedu zlatý, tak behne onemu Pečovi. No. Čo? Na zajtra mi ostáva táto okolička. A ten krasoš na zajtra nie, Jožko. Zajtra ideme preč, prekvapenie. Môžete sa tešiť. Ale na pozajtra nám tu ostáva tá okolička a tam 3 bomby vnútri v poraste, ktoré my si budeme musieť nejako poradiť. Ale nič, hádam, čo by sme nezvládli.
No, posledné zapnutie mám tu aj u ja nášho hlavného zvárača a ohýbača. Na LKT-čke máme niečo poškodené, pôjdem vám ukázať čo, tak ideme spraviť nové. Respektíve už má ohnuté, prišiel len pomerať, či bude všetko pasovať, jak má. Pozrite, čo Joži pokazil. Ha? Nič, kamerujem. Čo? Natáčam, čo Joži pokazil. Máme na to celú platňu, im to chceme odbrúsiť. Na túto platňu ešte sem navaríme uši a pôjde to tam privariť durch, keďže rátam s tým, že keď odbrúsime im to preč, tak pod tým navom to už bude tiež popraskané a vytrhnuté. No, niečo sme už upratali, ale na dnes už fajn. Stačilo. Ideme ešte pozrieť Mareka. Tu máme nejakú činu. Pár kusov bolo aj pekných. No ale ostatné už. Laknina do štvoriek. Mal točiť. Ja som sa prišiel opýtať, aké sú tvoje pocity, Marek. Keď tu máš dve pilky. Krásne dĺžky, krásne. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Niektoré aj cez 37 metrov. A nič. Tak my sa s vami lúčime a vidíme sa u ďalšieho videa, no a to bude, nechajte sa prekvapiť. Vedúci má pre nás prekvapenie, počkajte.